Dobrý deň, ja vás zdravím. Dnes sa nachádzame na Holého ulici a máme tu pre vás pripravený tento trojizbový byt. Má výmeru 76 m štvorcových, nachádza sa v novej bytovke. Ja by som vám ho teraz rád ukázal, takže nech sa páči, poďme si ho spolu prejsť. Byt je moderný, má výmeru 76 m štvorcových. V tejto časti sa nachádza obývací priestor, ktorý je priamo napojený na kuchynskú časť. Priestor pre nalazný stôl. Linka má vstávané spotrebiče. Tu je chladnička, mraziak, potravinová skriňa. Je tu zabudovaná umývačka riadu. Pitie vlastné kúrenie. Tu sa nachádza plynový kotol, ktorý slúži na ohrev vody. Čiže veľmi dobrý teplný komfort. Tento byt podotýkam, že je to ponuka, ktorá je určená na prenájom. Obrovskou výhodou je pekný veľký balkón, ktorý je orientovaný na južnú stranu. A dole z balkóna priamo vidno parkovacie miesto, ktoré sa nachádza v uzatvorenom dvore. Takže toto je jedna časť. A ešte sa tu nachádzajú dve izby a šatník. Nie proti vstupu je praktický šatník, ktorý má pekný šatníkový systém, čiže uložíte si tu veľa veci. No a dve praktické izby. Táto slúžila ako hlavne detská izba. No a tu sa ešte nachádza potom spálňa. Kúpeľňa a toaleta sú oddelené. Tieto časti je kúpeľňa. Tam má peknú veľkú vaňu, priestor na pračku, skrinku a myslím si, že je dostatočne veľká. A oddelené praktické vecko. Takže ako som už vravil, bytu prislúcha jedno parkovacie miesto v uzatvorenom dvore. Je možnosť ešte dovybaviť druhé parkovacie miesto formou rezenskej karty. Byt je v novej budove na Holého ulici. Aktuálne je voľný a ak hľadáte prenájom, tak si myslím, že pre mladý pár, začínajúcu rodinu s jedným alebo s dvoma deťmi je toto úplne ideálna ponuka. Bližšie informácie a podrobnosti nielen o tomto byte, ale o iných ponukách nájdete na stránke www.riešimebydlanie.sk. Takže budem sa na vás tešiť na obhliadke a zatiaľ vám prajem krásny deň. Dovidenia.